Neviem. A, vidím. Vidíš, ako na môj telefón. Kyďu! Áno, kyďu. Kyďu. Je palička. Jacko! Kde je Jacko? Chyť Jacka! Chyť Jacka, kde je Jacko? Áno, kyďu. Kde je to? Áno, prečo chceš do vody, ale asi sa opýtaš, ne? Však ja tu nepláva. Jaj, ty si donesol. Jackie, daj ho. Tu je palička. Tu je. Jacko. Jacko. Áno. Kyďu. Áno, dones paličku. Dones paličku, áno. Áno, dones. Prines paličku, áno. Áno, prines paličku. Prines paličku. No tak keby tu bolo nejaké jazero, tak to by bol konec. Je doma. Kde? Tu dole je. Áno? Tak tam môžeme chodiť. A to je taká trošku špinavá voda. To je jedno podľa psov. To je tam oni berú vodu na postreky a tak. A je moc špinavá tá voda? Nie, není, že no je iba taká neprehliadná, taká bacová. Ale ako není, že by bola špinavá. Tam je čistička vody. Čistička.